otvoríme predný kufor. Vyberieme kabel na nabíjanie. Tak. Možno to bude stačiť. Len sa bojím, že spadne ten ľad. Toto zastrčíme sem. Tak, toto do wallboxu. Ideme do auta. Keď je originál Tesla nabíjačka, tak sa otvorí to samo. Toto sa otvorí samo, ale to musíš teraz tlačiť. A strčiť. A už sa nabíja. Nabíjame zo siete. Teraz má baterka 34%. Najskôr sa baterka pri začiatku nabíjania musí zohriať, aby sa optimálne potom auto dobíjalo. Budeme nabíjať na 80% a budeme to nabíjať 4 hodiny a 10 minút zo siete. Auto sa nabíja. Môžeme ísť. Tesla je nabitá. Nabíjala sa včera zhruba 4 hodiny. Mala by byť nabitá na 80%. Aktuálne je nabitá na 78%, čo je úplne v poriadku. Keď si do tohto auta sadnete, okamžite to auto začne žiť. Vlastne začne žiť ešte vtedy, keď otvoríte dvere. Ako počujete, ide mu ventilátor. To auto okamžite začne kúriť. A keď máte nastavené automatické sedačky, tak tie sedadla sa začnú vyhrievať, začnú sa vám vyhrievať späťaky. Samozrejme, že si viete auto predhriať cez aplikáciu, sadnete do úplne vyhriatého auta. Tesla má super výhodu v tom, že keď na nej budete mať ľad, sneh, budete mať zamrznuté okna, dvere a tak ďalej, to auto si dáte vyhriať, za 5, za 10 minút máte auto rozmrazené, ľad bude dole, máte vnútri komfortnú teplotu, sadnete a okamžite vyražate. Veľa ľudí sa bojí kúpiť si elektrické auto v zime, alebo teda kvôli zimnému obdobiu. Tu vám ukazuje krivka rekuperáciu a že tá ľavá strana je zatiaľ bodkovaná. To znamená, že ak vám bude auto rekuperovať, nebude vám rekuperovať na 100%, ale dajme tomu, že iba na 50%, preto lebo baterka je studená. Tá baterka sa ale veľmi rýchlo zohreje, pretože auto vydáva energiu aj na to, aby sa tá baterka zohriala, pretože baterka sa rekuperuje a nabíja v ideálnej teplote. Čiže tá baterka má nejaký výhrev a ten výhrev zabezpečí toto auto samozrejme samo. Ak sa trošku povozíte v tom aute, budete vidieť, že teraz rekuperuje, ale iba na 50%. Ak chvíľu prejdeme s tým autom, vtedy tie bodky zmiznú a začne to auto rekuperovať na takú hodnotu, ako má. Akurát tá baterka sa musí trošku predrieť. Jazdenie na Tesle v zime oceníte tak isto, ako jazdenie na Tesle v lete. V lete sa vám to auto krásne vychladí, predtým ako do neho sadnete. V zime sa vám to auto krásne rozmrazí a nastaví vám komfortnú teplotu a všetko ďalšie, aby ste mali fakt pohodlnú jazdu. Tento model je long range s 2 motormi. Táto štvorkolka nemá absolútne žiadny problém chodiť po cestách ani v zime. Veľmi dôležité, čo ja odporúčam na Teslu, je kúpiť si kvalitné pneumatiky, čo sa týka leta aj zimy. Pretože to auto má brutálny odpych a stalo sa mi v lete na mokrej ceste. Stal som na semafore, potreboval som trošku svižnejšie z toho semaforu odísť a to auto sa nepohlo na prvú šupu, pretože zaznamenalo preklz pneumatík vzhľadom na ten obrovský kruťak, ktorý chcelo preniesť na asfalt cez tie pneumatiky, a to vôbec nie sú zlé, sú to Pirelli Športy, ale zaznamenalo to mikroprešmik, to auto nezačalo šmíkať na mieste, to auto sa proste nepohlo, dalo mi jemne najavo, že nie, že teraz nevieme vyštartovať tak rýchlo, ako ty chceš, ale
pohlo sa asi o pol sekundy na to a začalo sa rozbiehať úplne normálne. Nie tak, ako by som chcel. Teda to auto dbá na vašu bezpečnosť, dbá na to, aby ten výkon sa prenášal na tú vozovku bezpečne a tak, ako sa prenášať má. To auto presne vie, aký má obrovský krúťak a to auto vám ho nedovolí využiť vtedy, keď si nie je na 100% isté, že ho dokáže v plnej miere a pri veľkej dávke bezpečnosti preniesť na tú vozovku. Teda pneumatiky pri tomto aute sú alfa a omega. Určite, ak ste majiteľom Tesly, určite to dobre viete. Lacné pneumatiky na Teslu nepatria. Ak rozmýšľate nad tým, že sa chcete stať majiteľom Tesly, tak vtedy určite viete, že tie pneumatiky sú fakt základ. A na pneumatikách sa pri vozidlách s takýmto výkonom určite nešetrí. A do tejto kategórie samozrejme patrí aj Tesla.